Zdar borci, vítajte u dnešného videjka. Akurát tu mažeme touto vazelinou fúrik, lebo nám trošku pískal a vyzerá, že už to nepíska. Zdar. Takže Dobrý. premazanú a ideme robiť boner. Môžeme ísť na to. Preskúmávame Jumanji, lebo tam tá cesta bola celkom šitý. Tak tu na akú novú cestu robíme, nech môžeme ísť rýchlejšie s tým fúrikom. Aké sú pocity? Je tam nejaký rozdiel oproti tomuto veľkému bajku a dirťáku? Fú, no, ani nie. Na to, že tu je 180 mm zdvihu, tak ten rozdiel necítim. Bo toto tu krátke Demo 7 hráve na 26-kách. Sice to má svoju váhu, ale je to hravo, takže je to zábava a môžeme ísť pildiť konečne. Momentálne to vyzerá takto. Trošku čudne, ale na to ešte hore pôjdu dosky a verím, že to bude vyzerať dobre. Teda bonerlock už ako tvar je, ale ešte treba doladiť uhly tohoto, čo znamená možno sa spíriť toto. Začiatky sa ešte zakopú tam tomu jednému drevu. Pôjde z toho dole kôra, nech dosky na tom lepšie držia. Takže máme tu ďalší deň a dneska idem tieto dosky natrieť na takúto farbu. A to budú vlastne tie dosky, ktoré budú na vrchu bonerlocku, po ktorých sa bude jazdiť. Ale ešte predtým, ako ich môžem natierať, mi ich treba trošku prešmirglovať, takže poďme na to. OK, takže drevá už som natrel, je na tom prvý nátier, ale ešte budem musieť spraviť druhý nátier. Ten spravím asi zajtra, ak bude pekne. Potom tunak je jedna taká zlomená doska, ale aj tak som ju natrel, lebo ju môžeme využiť ako taký support, alebo na to môžeme dať taký nápis, kde bude meno, že ako sa bude volať ten boner. Ak máte také nápady, môžete dať do komentárov. A to je z dneška všetko a uvidíme sa zajtra. OK, máme tu ďalší deň a ešte predtým, ako pôjdem natrieť druhú vrstvu na dosky, tak si idem tu na trošku pridať oleja do mojej Maguri, lebo ako si mi nebrzdí toto a nebrzdí to skoro. Takže si tam idem pridať olej, nejdem si to odzdušňovať, lebo som to robil tak, že 3 dní dozadu a mne tu proste tečie olej kde z tej páčky, takže si idem asi kúpiť Shimano dáku páčku, asi DRčku a spravím si Shiguru, síce trošku overkill na dirťák, ale Shimano majú proste lepšie páčky. Ako tak som to fixol, trošku to brzdí, ale nič najlepšie. Aj tak idem objednávať tú páčku, ale aspoň dneska budem môcť ísť pošrediť trošku na naše traily. OK, dosky sú natreté. Vyzerajú dosť pekne, mne sa páči takáto čierna farba a keď vlastne ten rám toho bonerlocku bude biely, tak to má taký pekný kontrast. Pomaly mi došla aj farba, ale našťastie to vyšlo akurát, ešte tam ostalo možno tak na jednu dosku. A podľa mňa všetky tieto dosky nám nevyjdú na ten bonerlock, ako na zakrytie neho,
ale bude to veľmi blízko, tak idem ešte pozrieť dozadu, či nemám také ešte iné dosky, ktoré by sme tam mohli použiť. Tá vyzerá celkom použiteľne a možno by sa dala dať aj na pol, aby to vyšlo na vlastne na miesto 2 dosiek, takže tá by sa celkom dala použiť. A potom ešte tu sú tiež zo starého pieskoviska, ale tunak je už trošku nahnitá a odrezaná, takže to ešte neviem. Ale na budúce ich tam donesieme, odmeriame, uvidíme. A ak nám budú chýbať, tak zoberieme dáku túto alebo túto. Takže tak. Tunak sa nám Vladov rozhodol, že dá najviac random dosky na Bonderlock a chce si to skúsiť. Nie sú tam ani priklincované, ani nič, iba položené, takže mu to uletí na 100%. Ale ty uletíš. Speedno to bude. Už nám ide kaskadér. Čo si blázon? Proste, že položené dosky, nič bez dopadu a bro sa rozhodol, že to ide skočiť. Proste nedá sa to inak nazvať ako Vlado. Ináč tunak je náš step up, trošku väčší a tu je landing a Vlado sa ho rozhodol ísť, aj keď je úplne v dezolátnom stave. OK, takže full run jungle ride. Aj keď nedokončeného, ale full run one hand. Tu si dáme one foot. Do Máňa. Nevyšlo. Na drop pribrzdíme. Tak. OK. Full run jungle ride. Ešte ten trail dokončiť. Ale budúci diel už by sme mohli sa dostať po Shark Fin a v dieli na to budeme prekopávať tu nás step up. Lebo treba toto tu kus odkopať, dole potrebujeme kúsok rovinky, ale inakšie je v pohode, len dole je moc kompresia, takže to musíme celý kopec stiahnuť ešte viacej. A za tým ešte sa bude asi robiť rádius, takže tak. Dáme si dáme si one foot, one hand ako prvé. Tu na X-up. Do Máňa. X-up z dropu. Brzdíme Shark Finu. Jedna, druhá. Idem pre tebou. Vlado Vrengevič in front of me. Pridaj! Kino si dám X-upík. One foot. Ty vole. Drop. Dvoječka.